No čaute všetci, tak som tu zase s ďalším videom a dnes vás zoberiem na prehliadku hradu Červený kameň. Či už ste tam boli, alebo nie, určite bude najlepšie, ak vám o ňom zo začiatku niečo v stručnosti poviem. No takže tento hrad sa nachádza na Slovensku. V Bratislavskom kraji, na kopci nad obcou Častá. Počiatky tohto hradu siahajú až do 13. storočia, keď si česká kráľovná Konštancia Uhorská, lepšiu fotku som nezohnal, no teda keď si Konštancia v roku 1240 dala postaviť hrad, ktorý bol hneď známy ako Červený kameň, a to preto, že skaly a balvany, z ktorých tento pôvodný hrad stavali, obsahovali veľa železa. V počiatku bol teda hrad kráľovským majetkom, ale v nasledujúcich storočiach sa ako jeho vlastníci vystriedali niekoľkí významní šlachtici, napríklad Matúš Čák Trenčiansky, no kde by už len on nebol, alebo Zápoľský či Turzovci. No do dejín hradu sa najviac zapísali dva šľachtické rody, a to nemeckí Fuggerovci z Augsburgu a uhorskí Palfiovci. Fuggerovci získali tento hrad od svojich obchodných partnerov Turzovcov, s ktorými mali spoločnosť na ťažbu striebra a hlavne medi. Ich banskobystrická spoločnosť produkovala až 40% svetovej ťažby medi a v Európe mali prakticky monopol. A aj vďaka tomu boli Fuggerovci najbohatší šľachtici v Európe. Tieto vzácne suroviny museli niekde uskladniť a ochrániť a tak začali tento pôvodný hrad búrať a na jeho mieste postupne vyrástli 4 obranné bašty spojené len obrannými múrmi a obrovské pivničné priestory, ktoré boli jedny z najväčších v Európe. A tak vyrástla na tú dobu supermoderná renesančná pevnosť s najdokonalejším obranným systémom. A keďže bol Anton Fugger obchodník a na hrade sa nezdržiaval často, tak si dal postaviť len jednoduché obytné krídlo nad terajším vchodom do hradu. Ale nebolo to nič novo, pretože počas stavby tam prebývali aj robotníci. Po dostavbe hrad vyzeral takto. Na obrázku je perokresba z roku 1570 a na nej vidíme, že do hradu sa vchádzalo z inej strany ako dnes a tiež aj to jediné obytné krídlo pod tou červenou strechou. Teraz už samozrejme hovoríme o 16. storočí, ktoré bolo najviac poznačené vpádom Turkov do Európy a po katastrofálnej prehre rakúsko-uhorských vojsk v bitke pri Moháči, že aké to je známe, v roku 1526 začala byť politická a vojenská situácia v Európe neistá a Fuggerovci sa počase rozhodli z tohto regiónu odísť, vrátiť sa naspäť do Nemecka a hrad predať. Medzi viacerými záujemcami o kúpu hradu vyhral mladý barón Mikuláš II. Pálfy, ale určite nie preto, že si získal srdce Márie Magdaleny Fuggerovej, vnúčky práve Antona, ktorý hrad predával. No ja by som v tom asi videl konflikt záujmov. Pálfyovci dali hrad niekoľkokrát prestavať a zmenili si ho na svoje reprezentačné rodové sídlo. Po obvode celého hradu dostávali 3 zvyšné obytné krídla, urobili si pekné nádvoričko s fontánkou a dali hradu dnešnú podobu. Pálfyovci vlastnili tento hrad vyše 350 rokov a to až do druhej svetovej vojny. Posledný Pálfy odišiel z hradu z roku 1945 a o 4 roky neskôr bol hrad vyhlásený za národnú kultúrnu pamiatku a veci, ktoré tam Pálfyovci zanechali, sa stali základom zbierky, ktorú si dnes môžeme pozrieť. Tak a to bola stručná história, ktorá neodmysliteľne patrí ku každému hradu, rovnako ako aj nejaké tie zaujímavosti a legendy, ale na tie si ešte budeme musieť zo pár minút počkať, pretože teraz sa už ideme pozrieť na hrad. Thank you.
Po prehliadke hradu určite nezabudnite navštíviť Sokoliarsky dvor Astúr, kde sa môžete za poplatok odfotiť s dravcom na ruke. V pivnici hradu sme videli studňu, ktorá je hlboká až 120 metrov, je najväčšia na Slovensku a stále je v nej voda. Zaujímavá je aj hradná lekáreň, ktorá obsahuje liekopisné knihy a vyše 800 receptúr na lieky z roku 1727. Ku každému hradu neodmysliteľne patria aj legendy a ja vám teraz poviem dve, tie najznámejšie. Prvá je o samotnom vzniku hradu, keď sa 12 kráľovskí mudrci radili, kde ten hrad vlastne postaviť. 11 navrhovali vrch Kukla a jeden ten najmladší navrhoval práve protiláhly vrch a mal na to veľmi dobrý dôvod, pretože podľa neho na vrchu Kukla straší a potulujú sa tam rôzne strašidlá, duchovia a mátohy, ktorým by mohol prekážať stavebný ruch a pri stavbe hradu by potom mohli robiť problémy. Ale samozrejme, že bol prehlasovaný a tak sa začalo stavať na vrchu Kukla. Robotníkom išla stavba naozaj veľmi dobre. Už za prvé dni položili celé základy a začali ťahať múry. Potom nasledujúci deň, keď prišli, tak tam nevideli nič. Celá tá stavba úplne zmizla. A veru, že sa to tým strašidlám nepáčilo a tak sa dobre vili rozhodli, že celú tú stavbu prenesú na protiláhly vrch. Práve na ten, ktorý navrhoval ten najmladší mudrc. Keď sa potom na druhý deň stretli, tak usúdili, že proti takýmto kúzlam nič nezmôžu a hrad sa dostával na mieste, kde stojí dodnes. A druhá legenda hovorí o Pálfijovcoch, ktorí sa raz v noci viezli lesom a aj tak trošku zablúdili a ako tak išli, tak odrazu pred nich skočil jeleň. Kone sa splašili a oni pri tom prudkom brzdení zlomili koleso. Nemohli ďalej pokračovať a museli tak prenocovať v lese. Keď sa na druhý deň ráno zobudili, tak zistili, že sú len kúsok od priepasti a že ten jeleň im vlastne zachránil život. No a odvtedy je jeleň so zlomeným kolesom symbolom nielen rodu Pálfijovcov, ale aj Bratislavského samosprávneho kraja. A to ste určite nevedeli. Tak a to je už koniec môjho rozprávania. Dúfam, že sa vám moje video, ako aj rozprávanie o legendách a histórii tohto hradu páčili. Ak áno, prosím vás, dajte mi tam odber, like alebo zdieľajte toto video. Vám to neublíži a mne to dodá motiváciu do ďalšej tvorby. Tak a toto je už na dnes naozaj všetko. Majte sa dobre a uvidíme sa niekedy na budúce pri ďalšom videu. Hasta la vista!